Maroš Potůček je jeden z najlepších barmanov sveta a z Humenného to dotiahol až do Londýna. Teraz sa vracia na Slovensko s vlastnou značkou. Maroš Potůček patrí medzi najuznávanejších barmanov nielen na Slovensku, ale aj vo svete. Čerstvo dokonca získal aj významné ocenenie vo Viedni. Najlepší barman Slovenska. Ja som to vôbec nečakal, keďže ja som bol na ceste z východu na západ a volali mi vlastne z Falstaffu, že som získal toto ocenenie. Takže som bol strašne prekvapený aj kvôli tomu, že som na Slovensku zhruba rok a pol. Falstaff udáva trendy v gastre, a tak je jasné, že je Maroš špička vo svojej práci. Ja som ani vôbec nevedel, že tá kategória toho Falstaffu, to najlepší barman a to menu je vlastne na Slovensku. Ja som vedel o tom, že sa hodnotia reštaurácie, to som vedel, ale nemal som vôbec predstavu o tom, že hodnotia aj tú barmanskú časť. Takže som bol úplne prekvapený a strašne rád, lebo je to také moje prvé ocenenie z tej gastronómie. Maroš netúžil byť barmanom, no osud to zariadil inak. Na vysokej škole začal študovať vinárstvo a v miestnom bare objavil lásku k barmanstvu. Odišiel do Londýna, kde strávil takmer 8 rokov a vypracoval sa medzi špičku. Návrat domov ale nebol jednoduchý. Bolo to veľmi náročné, hlavne v prvých mesiacoch, keď vám zrazu nezvoní telefón, nikto vás nepotrebuje, žiadne e-maily, žiadne správy. Londýn, tam sme fungovali v úvodzovkách 8 dní v týždni, 25 hodín denne. Takže, a keď som prišiel na Slovensko, tak zrazu akože prvý týždeň bol fajn, čak vyspal som sa, zrazu som mal aj raňajky, aj obed, aj večeru, pribral som pár kil, bez toho, aby som sa nejako snažil. Takže bolo vidieť, že to telo dostávalo zabrať v tom Londýne. Na Slovensko sa vrátil, aby budoval vlastnú značku, ktorej destilát je podstou jeho rodnému kraju a rodinnej tradícii. Svoje produkty slávnostne uviedol do sveta práve na tomto večierku. Navyše rozhodol sa tu otvoriť svoj prvý vlastný podnik. Tá prevádzka mi dáva strašne veľa zabrať, je to moja prvá prevádzka s mojím spoločníkom, takže je to pre mňa zase niečo nové. Ja som sa síce staral o podnik, ale toto je proste, že vytvárate niečo úplne nové, takže to mi dáva zabrať. V najbližšej dobe sa nevidím niekde inde ako na Slovensku, ale tak uvidíme, no tak nikto nevie, čo sa môže stať zajtra, takže. Maroš má okolo seba skvelý tím ľudí a profesionálov. Maroš pracoval v jednom skvelom, legendárnom Negroni bare v Londýne, v Soho. A tak sme sa spoznali aj cez nejaké eventy. No a ja som s ním urobila rozhovor ešte ako so úspešným Slovákom zo zahraničia. Poznáme sa dlhé roky. No a potom, keď sa Maroš vrátil na Slovensko a hovoril, že chce rozbehnúť vlastný projekt, tak sme sa tak nejak dali kamarátsky a profesionálne dokopy, viacerí kamaráti. A taká je naša cesta s Marošom. Ku každému dobrému eventu patrí aj skvelé jedlo. A o to najlepšie sa počas tohto večera postaral šéf-kuchár Peter Slačka, ktorého inšpiroval život na vidieku. Máme tam hovädzie mäsko, ktoré sa volá že Wellington. Je to taký podľa mňa remake Wellingtonu. Je to známe jedlo, je to vlastne steak zabalený so špenátom, je tam hľuzovka, huby, hej, také zemité tóny. Takže touto témou som sa zaoberal a toto mi vyšlo, akurát my to podávame v takých veľmi malých decentných jedlách. Podporiť Maroša prišla aj speváčka Lina Majer. Veľmi rada vlastne podporujem mladých, šikovných ľudí a je to úžasné, že proste je takto inovatívny a je to perfektné, že vlastne reprezentuje aj Slovensko. Mám pocit, nie že mám pocit, ja o tom viem, že za hranicami a je to úžasné podľa mňa. Karolína Slivková-Prokopová, televízia.